Hallo an alle. Skratky ako und so weiter alebo beziehungsweise ste už určite videli v rôznych textoch alebo novinách. Dnes vám ukážem tie najčastejšie používané a po tomto videu ich budete vedieť nielen bez problémov identifikovať, ale aj správne používať v písomnej forme. Tieto skratky vám tiež pomôžu pri plynulejšej konverzácii v nemčine a ako vždy, pripravte si pero a papier a ideme na našu dnešnú stručnú tému. Prvá skratka beziehungsweise. Tejto skratke rozumieme, respektíve, eventuálne, prípadne. Používa sa často na rozlišovanie alebo spresnenie informácií. Príkladová veta: Wir treffen uns am Freitag beziehungsweise am Samstag. Stretneme sa v piatok, prípadne v sobotu. Druhá skratka zum Beispiel. Druhou a častou používanou skratkou je zum Beispiel, čo v preklade znamená napríklad. Používame ju, keď chceme uviesť nejaký príklad. Veta: Es gibt viele Städte in Deutschland, zum Beispiel Berlin, München und Hamburg. V Nemecku je veľa miest, napríklad Berlín, Mníchov a Hamburg. Tretia skratka unter anderem znamená okrem iného. Používa sa, keď spomíname len niekoľko príkladov z väčšieho celku. Príkladová veta: Sie hat unter anderem in Frankreich, Italien und Spanien gelebt. Žila okrem iného vo Francúzsku, Taliansku a Španielsku. Etc. Táto latinská skratka, ktorá sa používa aj v mnohých iných jazykoch, znamená a tak ďalej a podobne. Príkladová veta: In Supermarkt gibt es Gemüse, Obst, Brot, etc. V supermarkete nájdete zeleninu, ovocie, chlieb a podobne. Das heißt, preložíme ako, to znamená. Používa sa na vysvetlenie alebo objasnenie predchádzajúceho výroku. Príkladová veta: Ich hab morgen frei, das heißt, ich kann den ganzen Tag faulenzen. Zajtra mám voľno, to znamená, že môžem celý deň lenošiť. Und so weiter znamená a tak ďalej. Príkladová veta: Wir haben am Wochenende Fußball gespielt, gegrillt, Musik gehört und so weiter. Cez víkend sme hrali futbal, grilovali, počúvali hudbu a podobne. Cirka. Táto skratka znamená približne a taktiež sa nachádza vo veľa iných jazykoch. Príklad: Die Lieferung dauert circa 3 Tage. Dodanie trvá približne 3 dni. A to boli najpoužívanejšie skratky v nemčine. Dajte mi do komentára vedieť, koľko z nich ste už vedeli a ktoré boli pre vás nové. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite na like a odber a my sa počujeme pri ďalšej téme. Bis bald!